Nikto nežije večne! No, keď sme začínali, tak sme nevedeli, že ideme na divokú vodu. Dostali nás sem na takéto kúpanie, na letný tábor, že aké nám to ide, aká sranda. A my začali tréninky, nás začali zdierať. A ani sme sa nanezdali, bolo november a my v Čuňove. No, na tomto športe nás baví taký ten pocit slobody a no nie je si stále mokrý, takže ti vlastne je teplo, ale v zime je to naozaj zima. Je to vonkajší vodný šport a máš tam taký veľa adrenalínu, je to sranda. A keď ti vidie jazda, tak je to taký naozaj poznašujúci pocit. No, obetovať musíme taký spoločenský život s kamarátkami v škole. Vôbec voľného času. Ako samozrejme, máme tu strašne veľa kamarátov, hej? Áno, ale Takých tých športovcov, ale tak celkovo okolo toho nič. no áno, stojí nám to za všetko. Trénujeme každý deň lepšie. Štvrtok sme vyhlásili, že máme voľno, aspoň cez leto, cez zimu to máme ešte plávanie od tej 9. No, chodíme do Zušky na výtvarnú, na klavír. Čo to dá, hej, ako na Slovensku, Snažíme hej, sa o to. ale vo svete nie. No, takže my by sme mali vyhrať asi preto, lebo chceme sa ďalej zlepšovať. Áno, napríklad by sme možno dostali novú loď, alebo mohli by sme viac cestovať. A čím viac cestuješ, tým viac chodíš na nové kanály a čím viac chodíš na nové kanály, tým si lepší. A potrebuješ vybavenie. Áno, veľa vecí. Zase sa vytýha špicko bunda. Hej, mne sa rozpadáva špricko bunda.